Zahajujem teda panelovú diskusiu. Máme tu oveľa viacej ľudí, ktorí budú niečo hovoriť, čiže panelistov. Ja dúfam, že budete dávať otázky, že to budú to otázky konštruktívne a že i s vašou pomocou budeme vedieť všetky zodpovedať. Opäť organizačné info. Keďže sme sa posunuli časovo, mali sme končiť skôr, ale rozhodli sme sa, že by sme teda sa pokúsili panelovú diskusiu uzavrieť niekedy v čase okolo 17:20, radšej skorej ako neskôr. Uvidíme, ako sa nám to podarí. A prosím panelistov, taká vec, ja teraz budem chcieť po vás, aby ste niečo rozprávali a ak to bude možné, prosím vás, držte sa do 3 minút. Dobre, ten úplný začiatok, držte sa do 3 minút, zase sa nám tuto bude odpočítavať čas. Áno, vy ho uvidíte, ja ho neuvidím, pretože je vás veľa, takže mňa vysťahovali. Musím dávať pozor, aby nepískal reproduktor od tohto. Takže vás vítam. Budem vás predstavovať tak, ako vás budem vyzývať a ako budete hovoriť. Hej. Počuli sme veľké množstvo príspevkov, počuli sme veľa o optimalizácii, počuli sme o tom, ako sa bloky otvárajú, počuli sme o tom, že kde je vhodné zahusťovať a kde nie je zahusťovať vhodné. Hovorilo sa o brownfieldoch, hovorilo sa vlastne o samotnom slove zahusťovanie. Takže ja by som teraz každého z vás na tie 3 minútky poprosila v krátkosti zareagovať na tie príspevky, ktoré ste vlastne počuli a čo vlastne pre vás osobne, s čím vás trápi zahusťovanie. Ako prvú by som poprosila pani Indrid Konrad, aby nám povedala. Ďakujem pekne za slovo. Nemohla som tu byť celý čas, ale som si nehala vyložiť, o čom hovorili kolegovia z panelu, keď som tu nebola. Môžeme sa na to pozrieť aj tými očami, že všetci máme tie problémy rovnaké. Tie prístupy sa hľadajú. Ja som spomenula jeden z prístupov, ja to ešte raz teda keby zhrniem, že miesto slovo zahusťovania teda je cieľom dosiahnuť optimálnu kompaktnosť mestskej štruktúry vo vzťahu k energetickej náročnosti. V súvislosti s nárokmi na technickú, dopravnú a sociálnu infraštruktúru. To znie možno tak ako nie moc jasne, ale za tým je úplne jasný program. Ja som práve rozprávala do televízie Ružinov, kde sa ma konkrétne pýtali, že aký názor mám na zahusťovanie dvorov. Vyrastala som v Ružinove, veľmi dobre poznám budovy občianskej infraštruktúry, technickej infraštruktúry, ktoré boli v rámci tých blokov situované. A keď som prišla na mesto, tak som zistila, že aké majetkové, poviem to takto, majetkový chaos vládne, že kde sa popredávali aké kusy pozemkov zo školských dvorov, pozemkov z týchto vnútroblokov a popredávali sa postupne alebo dosluhujú aj tieto budovy tejto technickej alebo inej občianskej infraštruktúry v týchto vnútroblokoch. A zároveň som teda zistila, že to zahusťovanie nie je na tých objektoch tej technickej infraštruktúry, na tých malých domčekoch, tie sa nenadstavujú, tie tam chátrajú, s nimi sa nič nedeje, ale ja neviem, pár metrov vedľa, čo podľa mňa postráda logiku. No a sme v rámci spolupráce s Fakultou architektúry, v rámci európskych projektov, ktoré robíme ohľade energetickej náročnosti našich budov a nášho mesta, chcem spolupracovať práve s doktorantmi z Fakulty architektúry, ktorí robia na Fakulte architektúry energetické modely štruktúry, urbanistickej štruktúry. Pretože keby sa do nejakého vnútrobloku, ktorý je tak naplánovaný napríklad, že cez neho prefukuje pohyb vzduchu, nechcem ísť do detailov, veľmi len je taký lapidárny príklad. A sa tam vhodne dá budova, nielen z estetického hľadiska, ale aj z hľadiska klimatického, pretože budova, ktorá má teplú fasádu, tak vlastne po teplej fasáde klesá ťažký studený vzduch, ten sa otepluje a postupne vytvára takýto vír.
pri budove. Čiže sa mení klimatické prostredie v rámci zástavby, mení sa klimatická atmosféra celkovo v tomto okrsku. Aj o tom je zahusťovanie, že my vieme zoptimalizovať vlastne klímu, mikroklímu v takýchto okrskoch. To je jedna stránka veci. A druhá stránka je, že veľmi vnímam, reagujem na pani dekanku, že čo všetko sa robí na fakulte architektúry, preto máme aj zmluvu o spolupráci a začíname spolupracovať k téme verejných priestorov, pretože to sú tie nezastávané priestory, formou, že nám študenti pomôžu urobiť taký analytický obraz, akú kvalitu verejných priestorov máme na území mesta. Problematika verejných priestorov je veľmi úzko spätá, aj pán architekt Dokopil to spomenul, je proste ako keby ten yin-yang, to zastávané a nezastávané, to je proste to, keď to spolu nefunguje a nevytvára to ten optimálny pomer, tak nefunguje mesto. Takže aj z tohoto pohľadu nezastávaného priestoru sa vieme pozrieť na to, ako je naše mesto riešené optimálne. A keď keď práve sa zahusťuje, ako to vnímajú obyvatelia, keď riešime záväzné stanoviská k rôznym novostavbám, naposledy sme treba zriešili Račiansku, tak v rámci tých dopravno-kapacitných posúdení ja hľadala som napríklad a nenašla som to tam, aký je pomer obyvateľov, ktorí sú v tom území a dopravou zaťažujú to územie, lebo to je aj ten jeden z veľkých strachov, že vlastne to, čo je už dnes zlé, sa zhorší. Aký pomer je treba z tranzitu? Čiže máme aj z tohoto hľadiska ešte pred sebou veľké úlohy. Mne bolo povedané, a možno je tu ešte pán Schlosser, že tieto otázky budú riešené v prieskumoch generálu dopravy, na ktorý veľmi čakáme, bez ktorého nemôžeme začať riešiť v podstate územný plán nový. Takže toto sú problémy, ktoré sú za zahusťovaním. Čiže pokiaľ my dotvárame štruktúru niečím, čo ten samotný okrsok nedoplní kvalitatívne, povedzme klimaticky, esteticky, nedoplní funkčne, čo tam býva, nedotvorí technickú infraštruktúru, nepriniesie tam žiadny benefit, tak z toho pohľadu, a to sa nám v Bratislave bohužiaľ vo veľa prípadoch teda nevyplatilo a sa nám to vracia, je to vnímané veľmi negatívne. Samozrejme, že ten prvý pohľad je vždy ten estetický, ale chcem zdôrazniť, že sú tam aj iné aspekty, až po optimalizáciu mestskej hromadnej dopravy, ktorú keď tiež pozorujem za tie 2 roky, čo som na meste, ako sa linky rušia, kde sedí jeden občan za dlhý čas. Sú to proste veľmi my to mesto máme tak rozťahané, že keď ešte viac budeme stavať na zelenej lúke, tak ako to máme teraz v územnom pláne a to číslo, také tých 890 000 obyvateľov, nevidím to ako optimálne riešenie. My sa musíme najprv pozrieť na tú zastávanú urbanistickú štruktúru, že čo s ňou, lebo tam máme veľmi veľa prelúk, veľmi veľa brownfieldov, proste veľmi veľa otvorených území, kde nám v podstate z mesta, vnútorného mesta mizne bývanie a s tým mizne aj život. Zatiaľ toľko. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Rada by som vám predstavila pána Drahana Petroviča, toho sme tu dneska ešte nevideli, je z Imagine Development a prosím o vašu reakciu. Len tu bežia tie 3 minúty, tu. Ďakujem. Dobrý večer. Mňa zaujalo vyhlásenie jedného zo zástupcov starostu Družinova, kde povedal, že zvykli sme si, že ľudia nechcú absolútne žiadnu zástavbu a developeri praví opak. Je to tak, ale samozrejme toto nie je v poriadku. Pokiaľ viem, nemáme tu zvykové právo, máme tu územný plán, ktorý je zákonom a ktorý je v istom okamihu dohodou medzi mestom, realitným biznisom a jeho obyvateľmi. Čo však ja považujem za veľký problém je, že s novými projektami, takzvanými zahusťovacími projektami, neprichádza častokrát naozaj žiadna kvalita pre obyvateľov pôvodných sídiel.
My od začiatku vzniku UR voláme po nastavení pravidiel hry, ktoré by tento proces zjednodušili. Voláme po prispievaní developerov na rozvoj infraštruktúry. Momentálne ten proces sa rozbehol práve pod kuratelou Viktora Nižňanského. Zákon sa pripravuje. Ja iba skrátke chcem povedať, prečo by takýto zákon bol dobrý. Ak by sme prispievali všetci, veľkí investori, strední, dokonca aj tí malí, ktorí robia len nejakú zmenu nadstavby na jeden byt, tak by mohli vznikať veľmi zaujímavé fondy, veľmi zaujímavé investície práve na budovanie infraštruktúry. A nie iba dopravnej, ale parkov, škôlok, škôl, plavární, športovísk. V takom prípade by starostovia a ani obyvatelia neboli a priori proti akejkoľvek výstavbe, samozrejme v súlade s územným plánom, lebo by pocítili po dokončení tej výstavby aj klady takejto novej výstavby práve prostredníctvom novovybudovaných priestorov. Zahraničné príklady jasne ukazujú, ako sa dokáže zmeniť cena nehnuteľnosti, cena bytov okolo kvalitne vybudovaných nových priestorov. Čiže ľudia bez svojho pričinenia dokážu zhodnotiť svoju nehnuteľnosť rádov v desiatkách percent. Čo my ale potrebujeme je kvalitný stavebný zákon, taký, ktorý bol prúžny, jednoduchý, ktorý by nám nehádzal kolena pod nohy. A takisto potrebujeme aj trošku lepšiu komunikáciu so samosprávou. My sme kúpali pozemok, jeden príklad, od mesta pred 6 rokmi v sume 1 300 000 eur. Ten pozemok bol najprv v území, ktoré bolo rozvojové, potom to bolo zmenené a stabilizované a my sme to znovu chceli zmeniť na územie rozvojové s najnižším koeficientom. Momentálne 6. rok, až teraz sme požiadali o územné rozhodnutie, tak dlho trvá ten proces. A poviem otvorene, každý projekt má nejaké vnútorné financovanie. Financovanie takéhoto pozemku v takejto sume za 6 rokov je 400 000 eur. Čiže to je presne suma, ktorá už dávno mohla ísť do infraštruktúry, do novej plavárne. Čiže je to taký apel aj na samosprávu, že nie iba draví developeri sú problém, ale aj liknavosť samosprávy. Ďakujem veľmi pekne. Chcela by som ešte dodať, že pán Drahan je podpredsedom Inštitútu urbánneho rozvoja. Ja som to zabudla povedať. Ďalej by som poprosila pani Ľubicu Vitkovú, dekanku Fakulty architektúry, aby nám povedala niečo. Nie niečo, ale k zahosťovaniu. Ďakujem pekne. Ja sa pokúsim naozaj veľmi stručne vzhľadom na to, že som mala príspevok. Ja by som snáď len zdôraznila to, že naozaj aj ten príspevok som si postavila s tým, že veľmi je dôležitá práve tá koncepcia. Mať jasnú koncepciu princípu optimalizácie alebo zahusťovania, použijem tento termín, pre celé mesto, pre jeho časť, či už nejaký mestský obvod alebo nejakú zónu. Snáď toľko, aby som dala priestor vzhľadom na krátkosť času svojim kolegom, ktorí ešte nemali ten priestor. Ďakujem veľmi. Poprosila by som pána Arpada Sabo. I just would like to react on one thing. We have been analyzing the word densification quite a lot, and some people mentioned that it has a bad connotation. I personally do not agree that. I see densification or density absolutely not as a negative thing. If I have more people living next to me, I have a better chance of finding a good restaurant in my neighborhood without sitting into my car. Or I have a better chance of finding better infrastructure, maybe better schools for my children. So density is not negative at all. What is negative is when density becomes congestion.
When you don't feel well in that area that also has some specific density measures or density attributes. And this is something where I think a lot of other things that have been mentioned in other lectures become very important. This is where really spatial planning becomes important. This is when quality of spaces, let them be spatial relations of living units or residential units, spatial relation of public spaces, quality of amenities, and also the involvement of communities becomes important. So this is just what I wanted to say, that for me density is definitely not something negative. Ďakujem veľmi. Pán Macej Huculak. I just reminded myself the question of the mayor of Ružinov about the densification, and I remember that in Poland, in the city of Gdańsk, in the northern Poland, we had a really nice example of public consultation on that case, because what happened in Gdańsk was that one of the big housing estates came to the problem arrived because the level of the taxes, of the property taxes, which is set by the city, went quite high. And in that case, not the ownership, but in these cases we have in Poland, probably like in many post-socialist countries, so-called housing cooperatives, right? So all the owners are kind of a big cooperative. So the city started to talk with the citizens of this district that they have the choice. They can have the taxes higher, or they can have some parts of the not used areas, like part of green areas or other areas, invested. And then they started to work out the consensus, right? So I think that's in many Polish cities that's the future. So the city taxes are rising, and this space, which is quite there's a lot of well-planned space in such a big housing estates from the 70s and from the 60s, but it's very important to talk with the people, right, with the citizens. I think that's the crucial thing with the densification. So in as many densification cases as it is possible, the city, the investors should talk with the citizens. That's one remark. And the other remark is about the green areas. I think that the city and the investors shouldn't be afraid of green areas, because it's quite many researchers, mostly in the US, in the United States, that for example the green area next to a substantial part of green area next to, for example, a plaza or a shopping mall, it increases the revenues of shops which are inside, and that's one thing. And the other thing is the case from Poland, from Łódź. Drahan Petrovič z účasti třeba veřejného sektoru a vztah veřejný sektor development. Proč? Já jsem přesvědčený, že my jako lidé, kteří v tom oboru děláme, asi tušíme nebo víme, kam by se zahušťování mělo směřovat a jak by mělo vypadat, do jakých ploch, v jakých parametrech. Ale ta cesta k té optimalizaci měst nebude úspěšná bez velmi aktivní účasti veřejného sektoru. A to já považuji za zásadní. Protože to, že dnes už jsme zase pár let dál než v 90. letech a všichni investoři a developeři dobře ví, že jim ta zeleň v okolí, jak pan kolega teď zmiňoval, jim přinese nějaký benefit, zvýší to hodnotu jejich investice a tak dál. Ale na druhou stranu nemůže veřejný sektor chtít po investorech území,
aby vkládali svoje prostředky do celoměstské infrastruktury, do zajištění hromadné dopravy v tom území, do vybudování technické infrastruktury a tak dále. A v tom si myslím, že je to stejné v Čechách, na Slovensku, že ten veřejný sektor v tomto má velký dluh v přípravě území, jak v té územní, tak v té inženýrské. Ďakujem veľmi pekne. Dovolte mi predstaviť pána Tomáša Šebo z ITB Development, toho sme tu ešte dneska nepočuli. Dobrý večer. Ja nie som urbanista, som architekt a zároveň developer. Ako architekt patrím v podstate konzumentom výsledkov práce urbanistov a komunálnych inštitúcií. A ako developer teda patrím k tým zahusťovačom mestského prostredia. Z môjho pohľadu, čo vnímame ako najväčší problém, je nejasnosť pravidel hry, ako už spomínal Drahan Petrovič. Keď architekt alebo developer vstupuje do nejakého územia, robí si úvodné kalkulácie svojej investície, potrebuje vedieť, čo ho v danej lokalite môže čakať. V dnešnej situácii, aká je, teda hovoríme o Bratislave, tie jasné pravidlá nie sú. Preto sme aj pred pár rokmi spolu zakladali IUR, aby boli nejaké pravidlá hry nastavené. To je prvý moment. V našej histórii sme prešli od úplného stavebného búmu pred pár rokmi až do teda opačného stavu teraz, keď častokrát všeobecný odpor voči živelnej výstavbe, ktorá tu nesporne bola, hraničí až s hystériou a s paralýzou akékoľvek výstavby v území, ktorá by dokonca bola pre dané územie aj prospešná. Ale to všetko je spôsobené tým, že absentujú nejaké jasné pravidlá hry v území. Ja tu mám pár poznámok ešte k tomu, čo bolo povedané v prednáškach. Samozrejme súhlasím so zástupcom Ružinova, že občan by bol najradšej, keby sa pred jeho oknami nestávalo nič. Je samozrejme potrebné s ľuďmi pracovať a inštruovať ich o tom, alebo vzdelávať ich o tom, že to zahusťovanie skutočne môže byť prospešné. Zahusťovanie ako výraz je zvolený veľmi šťastne, pretože je kontroverzný, dostatočne kontroverzný na to, aby vyvolával diskuziu, čo je v konečnom dôsledku prospešné. Ale ako ten posledný krok musí byť mesto, alebo teda zodpovedná inštitúcia schopná urobiť a zobrať na svoje plecia určitú zodpovednosť. Nemôžeme chcieť od ľudí, aby navrhovali, ako naše mesta majú vyzerať. Musíme si ich vedieť vypočuť, musíme s nimi pracovať s verejnou mienkou, ale v závere to vždy musí byť zodpovedný človek, ktorý príjme nejaké opatrenia v záujme rozvoja mesta. Veľmi dobrý príklad bol uvedený v Budapešti, ktorá je veľmi dobrým príkladom toho proaktívneho prístupu mesta. Hoci som sa dozvedel v prestávke od maďarského kolegu, že aj táto mestská časť je v podstate aj v Budapešti ojedinelou, ale stále to vnímam ako veľmi pozitívny príklad toho, že mesto pripraví územie, zareguluje vstupy pre investora a vlastne spolupôsobí s ním, aby vznikol aj mestský priestor, ale aj intenzívna zástavba. Potom padla tu nejaká poznámka k tomu, že centrum Budapešti má príliš veľkú hustotu územia. To je možné, ale zároveň vieme, že práve tá lokalita s najväčšou hustotou územia patrí k najatraktívnejším častiam Budapešti. Samozrejme, že pre život tam nie sú vhodné podmienky pre každého, ale je dostatočne veľká spoločenská skupina, ktorá tento život v centre mesta vyhľadáva a užíva si ho. A nakoniec ešte by som podotkol, že River Park tu bol spomenutý ako negatívny príklad zahusťovania. Ja sa samozrejme nechcem dotýkať veľmi citlivej témy PKO a tak ďalej. Som si vedomý toho, že River Park mohol mať o pár poschodí menej a tak ďalej. To je skôr o nejakom včasnom zaregulovaní toho, čo tam má vzniknúť. Znova hovorím o proaktívnom prístupe mesta. V každom prípade súčasný River Park odhľadnúť zo všetkých týchto negatívnych aspektov ponúka atraktívne nábrežie, ktoré najmä podvečer je v podstate plné ľudí. A otázkou zostáva, čo ponúka zvyšný kilometr tohto nábrežia smerom mostu La Franconi. Ďakujem. Ďakujem veľmi. Dovolte mi predstaviť pána Miroslava Marinčáka, architekta. Prosím o pár slov. Ja som zvyknutý tiež stáť pri tomto parlamentu, sa mi zle sedí.
Ja len doplním a opravím ešte svoj titul. By som ho nahradil urbanista, do predchádzajúceho týždňa aj starosta a zároveň aj developer, čiže u mňa sa kumulujú tieto veci, takže pozerám sa na mnoho vecí jednými očami, ale dneska by som sa chcel prihovoriť očami starostu alebo samosprávy, lebo tá tu ako absentuje určitým spôsobom. Ja by som pre tento kratučký príspevok chcel využiť jeden z faktorov slovička zahusťovanie, a to je komplexnosť prostredia. Robil som starostu v obci, ktorá mala asi najväčší boom, aký tu vôbec na Slovensku je, jak by som skoro nepovedal, na podiel obyvateľov asi v Európe. Proste za 6 rokov 7-násobný rozvoj, to sa niekde musí objaviť. Chorvátsky grob, respektíve čierna voda. Žiaľ Bohu, len obytné prostredie. Proste obrovské množstvo bytov bez akejkoľvek vybavenosti. Okrem toho, že to nie je úplne pre životné prostredie tých ľudí, čo má dopad na sociológiu, kriminalitu, demografiu a tak ďalej, tak je to treba to zahusťovanie, ktoré by teraz malo nastať a o ktoré som sa snažil v diskusii s developermi, by malo byť presne smerované do tej komplexnosti toho vybavenia územia, školy. Máme 800 detí, nemáme škôlku, školu, nemáme škôlku. Denne 800 detí s rodičmi, s autami, so všetkým odchádza preč. Riešenie druhotné alebo sekundárne riešenie dopravy môže byť aj tým, že by táto vybavenosť v tej obci bola alebo v týchto mestách, že by ľudia našli na mieste, kde žijú, v tých obytných blokoch, a to je jedno, či bloky, či územia, či zóny rodinných domov, ak by mali túto vybavenosť komplexnú, tak by tie deti si zašli pešo, rodičia by si ráno dali ešte kávu do mesta, do Bratislavy by odchádzali treba neskôr, v inom čase, v inej špičke, nakúpili by si, vybavili by si poštu, úrad a tak ďalej. Tam nič nie je. Takže ja hovorím, zahustenosť môžeme nahradiť aj určitým slovom komplexnosť toho územia. Ak je komplexné, možno, že je potom efektívnejšia doprava, efektívnejší presun obyvateľstva a podobne. To je jeden moment. Ak sa však toto nepodchytí legislatívne a ak obec, a teraz skôr reagujem troška aj na pána Petroviča, alebo teda na architektov, alebo do vlastných radov, do developerských, ak sa toto nepodchytí legislatívne, tak tu hovoríme o krásnych teóriách, ale skutočne tá prax je desivá. Pred 2 rokmi, alebo teda, jak som nastúpil, pred 3 rokmi som začal tento boj s tými developermi a prezentoval som aj túto otázku na najvyšších miestach štátnych tajomníkov, či už na financii, výstavby, školstva a podobne. A bolo to pred 2 rokmi. Sice ma potlapkali po pleci, ale povedali, že to je výborné myšlienky, ale zase sa nič nestalo. Sám som teda v správnom správe, a už posledná veta, skončil som to, možno niektorí teda viete, možno len preto, lebo som už skutočne nevedel nájsť žiadny motív. Bol som jak Don Kichot a stal som pred múrom a nevedel som už nič potlačiť. Pretože pokiaľ tá legislatíva neexistuje, a teraz hovorím legislatíva pre obidve strany, aj pre samosprávu, developeri si sťažujú, že trvá tie procesy strašne dlho. Na druhej strane, keď som sa snažil s tými developermi komunikovať, poďte postaviť komplexné prostredie, doplňte to vaše prostredie obytné, monofunkčné, zlé, nešťastné, neefektívne, doplňte ho, tak jediný ich argument, máme také povolenie, toto je naša ekonomika, nás to ďalej nepustí, tuto končíme, neurobíme pre obec nič, rozparcelujeme, predáme pozemky, odchádzame preč. Nezaujíma nás, ako sa budú cítiť tí obyvatelia v tej obci a ako bude obec s týmto obrovským bremenom fungovať. Obec kolabuje, ďalej nie je schopná fungovať. Takže takisto sa prihováram, a teraz aj z druhej strany, za túto legislatívu a s ňou to už je sekundárne riešenie. Zahusťovanie, súhlasím, ale musí byť to skutočne výsledný produkt musí byť komplexnosť toho územia. Možno to je vyslovene potom efektívne prostredie. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za príspevok a predstavím vám pána Viktora Nežňanského, Komunálne výskumné a poradenské centrum.
K téme? Zahusťovanie, intenzifikácie. Ďakujem, dobrý podvečer, ďakujem za pozvanie. V prvom rade jednu vetu, vo mne to vzbudilo spomienky na mladosť. Ja s témou intenzifikácia som sa zapodieval pred 20 rokmi, ešte za Československa, dokonca sme získali cenu za metodiku intenzifikácie sídel na Slovensku. Som 20 rokov robil v urbanizme a pár rokov na útvare hlavného architekta. Vtip bol v tom teda, že komunistická strana si tedy objednala, aby sme zahusťovali aj sídliska, to je odpoveď na Ružinov, a náš výsledok bol, že ich treba zriediť, tak vtedy nám to nechceli aj zaplatiť a bol z toho aj prúser troška v rámci nášho podniku. Druhá taká vec je, že sme sa zaoberali, a dodneska to je myslím vážny vzťah a troška ekonomiky by som do tej diskuzie vniesol v tom, že vždycky existuje, a malo by byť v tom strategickom pláne rozhodnutie, že či idem intenzifikovať alebo sa idem rozvíjať, pretože to má enormné dodatočné náklady, čo si málo kto uvedomuje, na rozvoj mesta. Jednoducho, a sú tam spoločenské náklady, že tým rozširovaním tých miest je treba stále viac peniazy na údržbu, na komunikácie, na dopravu a podobne. Druhá vec sú to aj individuálne náklady týkajúce sa cien pozemkov, viete, že špekulácie okolo miest ako prekvitli aj na Slovensku, ale sú to obrovské dopady na mestské rozpočty a tu bola otázka, že by mestá mali vybudovať tie infraštruktúry. Otázka je, že z čoho to majú vybudovať, tú infraštruktúru, všetku, čo k tomu treba, aby stavebný pozemok bol naozaj stavebným pozemkom napojený na sieťami a nebol len nejakou rolou, kde potom tlačia investori, aby si tie mestá z eurofondov hradili infraštruktúru, ktorú by asi skôr mali tie eurofondy použiť mnohokrát na obnovu tej pôvodnej infraštruktúry v tých mestách. Čiže treba to vidieť v súvislostiach a mňa tak mrzí troška, že mnohé veci, čo kedysi aspoň tak fungovali, tak teraz ich znova objavujeme. Ten zákon o poplatku za rozvoj nie je nič iné, to, čo všetci poznali v minulosti, a to boli podmienujúce a súvisiace investície. Jednoducho, takisto ako vtedy jediný investor štát nebol ochotný zaplatiť vybavenosť na sídliskách, zeleň, parky a podobne, no tak teraz sa nám to dialo posledných 20 rokov. Čiže neštimujú rámcové podmienky a preto je potrebné naozaj zaviesť tento nástroj, ktorý by hovoril o tom, aby ten developer mal jasno, keď prídem do Bratislavy, tak musím dať toľko a toľko za meter štvorcový bytové jednotky alebo čo do mestskej kasy, ktorá potom môže budovať tú infraštruktúru, či už sociálnu alebo technickú a podobne. Druhá vec, čo neštimuje, a to tiež je slabá motivácia pre tie mestá, je to, že nemáme v legislatíve dobre nastavený zákon o príjmoch z daní z nehnuteľností, pretože akákoľvek veľká snaha potom o tú intenzifikáciu neprináša dostatok príjmov do tej kasy na to, aby tá kasa mohla mať potom spätne zase na výdavky. Že tých tém je hrozne veľa, nechcem 5 sekúnd posledných, ja si myslím, že dokonca treba o mnoho viacej spolupracovať s okolím, pretože už tie hranice tých mestských častí alebo miest nestačia na pokrývanie týchto potrieb, ktoré dneska spoločnosť vyžaduje. Ďakujem pekne. Ja ďakujem veľmi pekne. Predstavili sme vám všetkých, ktorí sú tu pripravení odpovedať na vaše otázky. Ja viem, tam už jeden pán zahlásil, on aj prišiel povedať, že či už môže, tak áno, už môžete. Prosím vás pekne, mám len takú prosbu. Postavte sa, predstavte sa, kto ste, odkiaľ ste. Prosím vás, smerujte otázku na človeka, povedzte, pýtam sa toho a toho, a na to, aby to nebolo, že budeme sa 10 minút prezentovať a nakoniec sa nič neopýtame. Dobre, v tom prípade by som vás potom musela prerušiť. Úplne v pohode. Moje meno je Peter Hrabko, som poslanec mestskej časti Lužinov. Som tam v podstate druhé volebné obdobie, jednou z primárnych otázok je aj zahusťovanie. Venujem sa tomu naozaj dlhodobo. Na pána Petroviča aj možno na pani hlavnú architektku. Pán Petrovič hovoril o tom, áno, územný plán mesta je zákon. Ale pozrieme sa na Ružinov, na tie 4 sídliska, ktoré tam sú. Keby sa zahustilo, keby sa využilo to, čo je v územnom pláne, tak sa zvýši kapacita tých sídlisk o 50%. To si myslíte, že to je akože správne, že teraz všetci investori kúpime pozemky a postavíme tam o 50% viacej barákov, lebo je to v územnom pláne? A keď si kupovali ten pozemok, vy ste predsa museli vedieť, že tam, čo je tam povolené, nie je reálne. Že nie všetko, čo je v tom územnom pláne, sa dá aj postaviť. Že to je aj zodpovednosť developerov. Vy si musíte uvedomiť, že nie všetko, čo v tom územnom pláne je vašim právom. Musíte rozmýšľať
ako to vyzerá v celku. Keby som mohla poprosiť tú otázku, a na koho už vieme? Ako som povedal, na pána Petroviča a na pani Konrád. Jakým spôsobom si vy myslíte, že ja som zástupcom miestnej samosprávy. Čo máme robiť ja na to, aby tá mestská časť prosperovala a nebolo tam zahusťovanie, ktoré nie je žiaduce. My máme urobených, rozpracovaných 12 územných plánov zón, ani jednu nemáme dokončenú. Pretože zase, nenevajte sa, zase sú developeri, ktorí robia najväčšie problémy. A ja vám verím, máte v tom peniaze, ale musí to byť niečo, čo má nejaký aj racionálny zmysel, nielen pre vás, ale aj pre ostatných. Čiže otázka bola, že čo máte vy robiť ako samospráva, čo sa mám ja, ako mám keď sa vám ja tam voči svojim nahnú voličom developeri a chcú stavať podľa územného plánu. Prestúpiť, ktorí nechcú, aby tam sa stávalo niečo, čo tam nie je vhodné, pretože tie 4 sídliska sú ucelené. Aha, ďakujeme, skúsime odpovedať. Pani Konrád alebo pán Petrovič? Môžem skúsiť ja. Ja neobhajujem developerov z Ružinova. Ja iba hovorím, aký bol náš príbeh. A ten súvisel práve s tým zahusťovaním, kedy náš pozemok sa nachádzal vedľa 3 škôl a vedľa 2 štvorpodlažných bytoviek. Čiže ja smerujem k tomu, že ak nebudeme, aj bol brownfieldom, čiže ak nebudeme využívať brownfieldy, tak potom máme problém s chorvátskym grobom. Ja hovorím, že máme veľké územia, ktoré sú nevyužité blízko centra, Mlynské Nivy Západ, Twin City, Podhradie. V komisii výstavby pred pár mesiacmi Mlynské Nivy Západ skoro vypadli z balíka zmien a doplnkov. Pre mňa to bol šok. Čiže ja iba sa snažím povedať, prístup je individuálny. Sú developeri, ktorí sú slušní, sú developeri, ktorí sú menej slušní a je asi na meste, aby našlo nejaký spôsob, ako danú situáciu regulovať. No, veľmi, veľmi ťažká otázka. Chcela som hovoriť o niečom inom, ale pán kolega z Ružinova, ja som sama povedala, že tie vstupy, tie predaje, proste zdedili sme všetci spoločne mesto, ktoré je, ja poviem úplne, ten výraz je úplne rozkradnuté. A zdedili sme ho a vy sám ste povedali, že koľko územných plánov zón sa spracúva na mestskej časti. A my povolujeme, mesto, píšeme záväzné stanoviska na základe veľkého územného plánu. Veď ja niekedy hovorím, že to je až trestné. My osadzujeme stavby a vlastne je to taká ten predvoj toho územného rozhodnutia. To je veľmi vážna vec a nemáme na to nástroje. Ja som sa bavila s jednou významnou slovenskou sociologičkou a som sa pýtala, že ako je to možné, že aj táto Bratislava takto dopadla, aj vlastne verejná samospráva, ten verejný záujem, že kde to takto dopadlo. A ona mi to povedala, som si to tak predpripravila, že tak táto mladá republika koncentrovala pozornosť k národnej politike a zanedbala sa komunálna politika a Bratislava toto ešte evidentne cíti najintenzívnejšie, pretože vlastne ten dopad tej národnej politiky na hlavné mesto je ten najvážnejší. Tu sú všetky úrady, tu sú všetci zhromaždení, čiže toto mesto na to najviac doplatilo. Preto niekedy hovorím, že idem do Bystrice, idem do Zvolena, majú tam už pomaly krajšie námestie, ak my máme námestie SNP, alebo nemusím hovoriť. Čiže toto je jedna veľmi závažná vec, lebo keď my hovoríme, že sa urobí program, na čo sa veľmi teším a ja som bola od počiatku za to, aby developeri na základe svojej investície metrov kubických, štvorcových, čokoľvek, v spojitosti s funkciou, či je to verejný záujem, súkromný záujem, odvádzali do mestskej kasy. Ja teraz viem po 2 rokoch, že my nie sme v stave, ja hovorím za mesto, teraz tieto peniaze, akože dať do tej sociálnej infraštruktúry, robiť dobre pre ten okrsok, kde ten developer nám tie peniaze dá. Prečo? Pretože práve tá samospráva sa oklieštila, nevyvíjala sa tých 24 rokov. Ja to vždy hovorím, napríklad zrušili sme zárez. Máme síce vlastnú nejakú investičnú činnosť, ale to sú všetko bagatele. A keď
príde developer a dá nám trebárs na tú škôlku, ďalší príde, dá nám na tú istú škôlku, tak my ani ten pozemok už na tú občiansku vybavenosť vlastne nevlastníme. Čiže my v prvom rade budeme musieť kúpiť za tie peniaze od developerov tie pozemky, ktoré boli určené na občiansku vybavenosť. Proste my sme sa dostali do stavu, z ktorého sa teraz musíme nejakým spôsobom, a každý tu kladie otázky, ako sa z neho dostaneme. A ja hovorím, že postupne a veľmi rozumne a veľmi až používať až taký sedliacký rozum. Čiže my sme, ja som to už raz povedala, my sme v súčasnosti naozaj odkazaní na ten program ja poviem takto, s rozumnými developermi dohodnúť, čo sa bude, kde dá tie peniaze a mali by sme oveľa rýchlejšie, aby nedošlo k takýmto stratám, oveľa rýchlejšie vydávať stanoviská, vydávať stavebné povolenia, povedať si, kde máme priority. Toto ja považujem za veľmi... My máme toľko problémov v tomto meste a každý hľadá, že si povedzme, akú stratégiu má rozvoj tohoto mesta. Nemôžeme si povedať, tá stratégia sa povedala v 2010 roku, keď sa urobil program sociálneho a hospodárskeho rozvoja. V tejto našej Biblii, ja už to tak volám, nájdete všetko. Nájdete krásny obraz rozvoja krásneho, do budúcnosti naozaj úspešného mesta. Radím vám si to, naozaj prečítajte. Ale my sme si nepovedali, že za tieto 4 roky si dáme tieto priority. Budeme sa venovať napríklad problému zahusťovania sídlisk. Konkrétne ako mesto. Teraz sa zaoberáme zmenami a doplnkami. Celé naše oddelenia sú zahltené zmenami a doplnkami, ktoré sme v princípe vôbec nechceli. A tie problémy, ktoré sa týmito ďalšími zmenami a doplnkami, tie ešte len teraz začíname ako keby na tých priesvitkách vidieť, že čo nám spôsobujú. Ja nemám recept, ja sa snažím, aby sa tu posudzovala architektúra a jej vplyv na verejný priestor, ale takúto možnosť momentálne vôbec nemáme. Na jednej strane architekti na nás tlačia, že majú autorské práva. Ja hovorím, z hľadiska európskej judikatúry autorského práva není každá budova autorsky chránená. Nie je to výnimočné dielo. Toto sme si my mysleli ako architekti v Rakúsku a sme zavolali odborníka z Najvyššieho súdu, ktorý nám to povedal, čo si vy myslíte, že každý dom, čo vy naplánujete, je automaticky autorsky chránený. My tu máme takéto medzery, to je jedna vec. A druhá vec je, že ja ako hlavný architekt mesta nemám dosah na verejný priestor, nemám dosah na stavbu, na súkromnom pozemku. Prosím vás, ako môžeme potom tvoriť niečo spoločné, niečo kompaktné? Preto ja skutočne hodnotím pozitívne všetky ambície investorov v súčasnosti, aj to, že sa spojili do tejto inštitúcie, čo sa veľmi občas aj kritizuje, že majú len jeden záujem. Nie, ja vnímam, že my sme teraz momentálne na túto spoluprácu odkázaní, keď si nenastavíme iné pravidlá hry. Ak si ich nastavíme, tak sa pýtam, kde máme tie pozemky, kde máme dosah na tú konkrétnu občiansku vybavenosť a to ešte je, kde organizačne my zvládneme aj tú občiansku vybavenosť postaviť. Takže to len tak ako na okraj. Ďakujem moc krát, ďakujem. Dlho som hovorila. Už tu máme ďalší pán, už veľmi dlho čaká, prosím. Tuto. Môžem, ja som chcel? Mikrofón. Môžem, lebo ak to má byť diskusia, tak ja by som na pána Petroviča reagoval. Krátko. Naozaj krátko. Viete, čo potom sa ale nedostanú k slovu ostatní? Kde sme mali? Dobre, krátko. Mlynské Nivy Západ. Mlynské Nivy Západ, keď sa začala robiť urbanická štúdia, bol som nadšený. Bol som rád, že sa niečo také robí. A keď som videl výsledok, tak som zaplakal. Pretože trieda, ktorá tam bola naplánovaná, sa zúžila, verejný priestor večkerý žiadny, jednoducho sa maximalizovali zisky z priestoru. Bere, ale nemôže to byť na úkor urbanizmu a architektúry. Čiže je mi ľúto, ale bohužiaľ developeri nie sú v tomto bohužiaľ partneri tej verejnej správe. Oni si proste diktujú svoje podmienky, ako povedal kolega, maximalizovať svoje zisky. Ja im to neberiem, ale musia komunikovať so správou. Nie len žiadať, dajte nám povolenie, toto chceme, toto je, a máme na to právo. A čo ostatné? Ďakujem. Môžem v krátkosti, súhlasím s vami. Moja skúsenosť 8 rokov vo Vancouveri, robil som tam ako architekt pre developerov, mal som 2 klientov, mesto a developer, v takom poradí.
mesto a čokoľvek mesto chcelo, developer urobil. To je všetko iba o vzdelávaní developerov. Aj mesta. Ja musím reagovať na tie zmeny a doplnky, lebo práve z toho dôvodu, ako ste povedal, pán kolega, že ste zaplakal nad tou štúdiou, zaplakali sme všetci, pretože tá štúdia bola vlastne absolútne nemožná ju dobre urobiť, lebo architekti reagovali na XY vlastníkov v tom území a každého želania tam ako keby implantovali. To je ako taká záhradka, kde si dáte halabala kvetiny a potom na to pozeráte a skôr vás to ako upokojí, vás to znekľudní. Čiže my sme sa veď s mestskou časťou dohodli, že toto pôjde do doplnku ako transformácia územia bez toho, aby sa na základe tejto štúdie regulovalo územie. Moje meno je Ľubo Klavčo, som urbanista. Dám aj otázku, ale už tu k tejto prestrelke tak poviem jednu vec, že ja som aj spoluautor tej štúdie, o ktorej hovoria, to s kolegom Romanom Talašom. Verejný priestor v tom území bol v štúdii navrhnutý, bol tam jeden veľký park na mestskom pozemku. Na mestskom pozemku. V priebehu spracovania tej štúdie mesto, to znamená vy, páni poslanci, ste ten pozemok predali. Áno. Takže to je pravda o verejných priestoroch. A teraz otázku. Chcel som sa opýtať, a zrejme odpoveď bude veľmi krátka, pána Sabo. Niekoľkokrát tu sme sa dotkli problematiky ekonomických aspektov územného plánovania. Pani docentka hovorila takisto o tom, že posudzovali efektivitu, intenzitu využitia územia. Pán Nižňanský takisto hovoril, že pri uvažovaní o rozvoji by sme mali veľmi zvažovať aj ekonomické dopady rozrastania alebo zaúsťovania. Pán Sabo vo svojom príspevku povedal, že, ak som teda dobre rozumel, že v tom jednom príklade, neviem ktorom, keď sa robil masterplán, ktoré robila samospráva určitou formou, sa posudzovala aj fizibilita toho. Hej? A zároveň hovoril aj o tom, že treba určitú kritickú masu, napríklad nejakých aktivít, na to, aby to bolo fizibilné, aby to bolo realizovateľné. A chcem sa opýtať, že či naozaj v Maďarsku, v legislatíve, sa posudzuje tieto ekonomické aspekty územného plánovania, že či to je naozaj tak, aj v širších súvislostiach, lebo u nás to tak nie je. A bohužiaľ, a práve aj toto je dôvod, prečo sú tie defekty, prečo máme tie územné plány také, aké máme. Ak je to teda tak v Maďarsku, tak rád si to budem študovať tam. Ďakujem. In general, no. In most cases, there are no. There are specific cases, and also in my urban planning practice, we had cases when we were actually obliged to do that. From the municipality was actually asking for this study. In this case, in this actual project, it actually happened. So already at the beginning, actual feasibility studies were made on that base. V poriadku? Diskusia začína byť veľmi hutná, pretože som prišla o mikrofón. Prosím vás pekne, tuto pán sa hlásil pred vami, ale keď už ho máte, tak ho držte a rýchlo sa opýtajte. Prosím vás, a keď niekto má mikrofón, tak ho prosím vás vráťte tej hosteske. Dobre? Ona je to tenulinká dievčinka, ona nemá ako vám vyrvať z tých rúch, tak prosím vás, spolupracujte. Tak poďme teda otázku, potom teda tuto bola otázka, že? Poradie tu bolo a potom tu. Vám ho tiež niekto zobral. Tu a tu. Dobre. Dobrý deň, volám sa Rádko Mačuha, som sochár a teoreticky trocha sa aj zaujímam architektúru a urbanizmus. Ja musím smutne konštatovať, že Bratislava je mesto, v ktorom slovo developer strátilo na vážnosti a teraz nie z toho dôvodu, že čo stavia, ale čo nestavia. Teraz konkrétne chcem naraziť na to územie okolo Mlynských nív, neviem, či tu máme zástupcov z Penty a HB Revis, že prečo sa vlastne tam stále nič nedeje, hoci 5 rokov tu stojí. Najprv sa vyhovárali na krízu, ale v podstate Penta začala stavať bory, čiže kríza asi pominula a tuto stále v centrálnej zóne sa nebuduje nič. Dobre, to je jedna vec a potom na druhej strane
keby teoreticky sa tam stále nič nestávalo, prečo mesto nemôže tlačiť na developera, aby aspoň zhodil ploty a dočasne tam niečo urobil. Možno aj zo spolupráci mestom, nejaký park, ale nemusia tam vysadiť zrovna stromy, ale do kochlíku, alebo neviem, alebo parkovisko veľké. Hoci čo sa tam dá urobiť. Určite je to lepšie ako diera v zemi. Ďalšia vec, keď sa už niečo stavia, ale to už je skôr taký sociologický problém, že hovorím o zahosťovaní, veľmi všetci akože milujeme Euroveu, ale v podstate ona má taký fenomén, že ona vyľudnila centrálnu zónu mesta. Čiže tam sa kumulujú všetky služby ako keby. Neraz sa mi stalo, že idem cez deň cez staré mesto a je prázdne a idem do Eurovea a tam je plno ľudí. Čiže neviem, ako sa proti tomuto dá bojovať. To sa teraz konkrétne týka aj zóny okolo Teska, kde tiež chystajú nejaké nové shopping centrum. To je všetko, ďakujem pekne. Čiže predpokladám pre pani Konrad otázka? Teoreticky je to otázka na všetkých, no na mesto určite, prečo netlačí na developerov, aby následne využívali pozemky, aby ich otvorili občanom. 5 rokov je trocha dlhá doba, aby bolo v centre niečo takto lukratívneho zavreté. Ano, a potom tá ďalšia otázka, shopping centra, neviem, to je téma pre všetkých, lebo je to zaujímavý fenomén. Hej. Kto teda prosím odpovie? Kto sa na to dá? Podujme. Tak Euroveu, pán Šebo nám zodpovie. Ten problém vyľudňovania centra mesta si samozrejme vnímame aj my veľmi negatívne. Okrem iného to súvisí s tým, že ešte takto k tej Eurovej. Vďaka Eurovej a dajme tomu aj spomínanému Rivo Parku sa v podstate strojnásobila dĺžka promenády popri Dunaji, čo jedného dňa určite priniesie svoje ovocie. Aby sa centrum mesta stalo atraktívnejšie, samozrejme musí byť intenzívnejšia mestská doprava a jednoducho človek tam musí vedieť pohodlne prísť. Buď mestskou dopravou, keď nie mestskou dopravou, tak individuálnou dopravou. Pýtali ste sa, ako je napríklad možné podporiť to, aby centrum mesta znovu ožilo. Samozrejme, nasťahovať tam naspäť ľudí, jeden spôsob. A druhý spôsob je napríklad budovať parkoviska. Tu chcem poukázať napríklad na to, že v podstate tam už veľa voľných ploch nie je. Bola tu iniciatíva napríklad budovať podzemné parkovisko na Kolárovom námestí, ale zdvihla sa voči tomu vlna odporu, pretože tam bol nejaký odpor voči tomu, že sa zničí nejaký kus zelene. V princípe tá zeleň tam mohla byť potom dodaná naspäť a toto je jeden zo spôsobov, ako napríklad vyriešiť jeden zo zásadných problémov, prečo ľudia idú radšej do Eurovej, lebo tam ľahko odparkujú. Áno, ďakujem. A teraz, ako donútiť developerov, aby začali stavať? Ja som chcel za ten Habereavis. Ešte? Dobre. Asi tu nie je Habereavis, ale ja využijem príležitosť, že som sa rozprával už síce s bývalým generálnym riaditeľom, pánom Jankovičom, asi pred mesiacom a informoval ma, že rok a pol dostávali územné rozhodnutie, že chcú stavať, chceli stavať, sú pripravení stavať, 300 ľudí im stojí, ale nedostali územné rozhodnutie. Neviem pozadí, neviem dôvody a tak ďalej, takže je to možno na obidvoch stranách. Neviem na toto odpovedať, len z Čiže tohto ako ste pohľadu. kúpili, tak odovzdávate. Áno. Tak. Áno, chce teda aspoň pani Konrád niečo povedať k donútení developerov, aby začali stavať? Sú horšie prípady ako ten, čo ste menovali? My vždy voláme po prísnom zákone, voláme po zmene stavebného zákona, prosím vás, a tento, čo máme, nie že nedodržiavame, ale ani nevyužívame. Ja som si len nehala vyložiť, keď na mňa padla tehla skoro z jednej rímsy domu veľmi, veľmi v dezolátnom stave v starom meste. Prečo tá rímsa je taká neopravená? Keď sme prešli celú tú reťaz, ako to má fungovať, tak to sú vlastne doporučené listy, ktoré keď niekto nevyzdvihne od tej samosprávy alebo od tej štátnej správy, tak jednoducho sa nekoná a môže padnúť celá rímsa, môže padnúť celá fasáda a takto vyzeráme, že vlastne v tom zákone to je možné, sa to nedodržiava. Ja poviem, ako to je v Rakúsku. V Rakúsku prevzali túto rolu dokonca architekti
architekti ako predĺžená ruka štátnej správy, čiže ja, keď ako členka komory vidím, že niekde sa, ja neviem, pracuje na lešení, kde tí robotníci sú nechránení, kde je niečo, čo ohrozuje verejný priestor, teda vlastne zdravie ľudí, tak môžem normálne zastaviť stavbu, môžem vstúpiť na cudzí pozemok, to je tá baupolicaj a to je aj tá rola tej predĺženej. Čiže my máme ešte míle od toho, aby sme mali takýto dosah. To predsa nie je možné, že niekto stáva, ja som bola sama aktívna súčasť jedného procesu, kde na pozemku našom staval cudzí investor časť svojho domu a ten proces, ja vám poviem, keď 10 rokov máme súdne rozhodnutie, že by mal zbúrať tú časť domu, 10 rokov, to je ako funguje ako právo v tomto štáte. Takže nevalajme to všetko na tú samosprávu, že tie procesy na Twin City alebo na rôzne veľké projekty trvajú rok a pol na územné rozhodnutie. Ja sa teda vôbec ničomu už ja sa nečudujem. Ja ale chcem zdôrazňovať, ale toto nie je ešte ani v stavebnom zákone, ani v novom to nebude ukotvené zjednodušenie procesov. Ja som očakávala, že nový stavebný zákon zjednoduší tieto procesy. Nie, naopak, ešte tam je ďalší tzv. Zastavovací plán a tak ďalej. Čiže ja vám poviem jednoducho ešte dve vety. Máme projekt na územné rozhodnutie na záväzné stanovisko, ktorému predchádzala urbanistická štúdia. Sami viete, čo taká urbanistická štúdia prerokovaná s príslušnými inštitúciami, orgánmi, s mestom, čo znamená. Príde ten človek, chce postaviť cesty podľa urbanistickej štúdie, rok a pol bol u nás, ja neviem, prečo bol u nás rok a pol, keď ja hovorím pre Boha živého, veď oni to študovali predtým, oni to predsa tam mali dopravno-kapacitné posúdenia, 38 až 40 posudkov rôznych inštitúcií a my ich teraz budeme zase ako nanovo tlačiť do dopravno-kapacitného posúdenia. Prosím vás, na čo je tento proces dobrý? Tento proces trvá dlhé roky a len na príklade dopravno-kapacitného posúdenia poviem, to, čo sme posudzovali dopravno-kapacitne pred 2 rokmi, dnes už neplatí. Čiže ja si myslím, že ten proces, ten je v základe v podstate nesprávny, že vlastne naštudovávame územia, potom neskôr povolujeme stavby a tá štúdia ešte veď viete, že je len zastupiteľstvami ako keby prijatá, každopádne nie je záväzným dokumentom. Tu nás sa mrhá vlastne odbornými silami, sa tu projektuje preprojektovanie. Mne to strašne teda pripomína tú minulosť pred 89. rokom. A to sú tie procesy, ktoré nie že tento zákon, ako je navrhovaný, vôbec nepomôže urýchliť, ale naopak ešte spomalí. Takže nemáme dosah cez doporučené listy, ktoré si nikto nevyzdvihuje, aby sa niečo dialo. Čakáme, investor má peniaze, bežia mu úroky, počúvame to my, snažíme sa, keď už sa dopracujeme k záväznému stanovisku, príde to na mestskú časť a tam sa ten proces ako keby zase je veľmi ten proces ťažký a zložitý. Ja si myslím, že sme moc malé mesto na to, aby sme si takto roztriešťovali tieto poviem, povolovacie konania v zmysle naozaj efektívnej investičnej výstavby. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšia otázka? Dobrý večer, ja sa volám Vlado Hrdý, urbanista. Ja by som rád využil prítomnosť odborníkov aj z našich partnerských miest v tejto konferencii. Súhlasím s tým, že zahusťovanie je trocha provokatívne slovo a jeho treba tak volať. A je to iná téma v jadrovom meste a na okraji v sídliskách, úplne iná téma. Ale my si musíme uvedomiť, že to, čo hovoril pán Dokopil o suburbanizácii, ona začala u nás v Bratislave už možno 60. 70. rokov výstavbou sídliska na periférie, na okraji hraníc mesta, ktorí boli stanovené, neviem prečo, politicky veľmi veľké. To nám riedi jadrové mesto. A my máme v jadrovom meste problém, že sa možno dostávame na prahové hodnoty života, schopnosti mesta a preto aj náklady sú tak veľké a toto všetko. Ja by som sa rád opýtal našich kolegov, že či majú nejaký názor, to nie je ľahká odpoveď, viem, ale pokiaľ by ten vzorec, ako ho nazval pán Sabo, alebo tie hustoty na hektár, ako ich poznáme bežne my, že kde by sa malo hýbať v jadrovom meste? V jadrovom meste, aby sme nepodbehli prach života schopnosti mesta. Koho sa to opýtate?
pána Saba do Koupila pani Vitkovej. I'm afraid I will not be able to say what the threshold is, what's the top limit. I think it's definitely a question of culture, culture and a lot of other issues, public transportation, culture of public spaces, culture of residing, culture of living, how we actually live in apartments, how we use space. So I really cannot say an answer. I think every situation has to be examined one after the other, and it's also true for, so to say, not so urban, not so central locations.